Fašengi sú už opäť za nami. Nestihli sme to kvôli televíznym prázdninám, ale my sme sa k ním vrátili a minimálne v podobe tohto fankového receptu. Takže, ako sa robia fanky? To nám teraz povie Maruška, ktorá už tých fánok napiekla neúrekom a použijeme jeden veľmi krásny tradičný recept. Takže čo všetko na to, Maruška, potrebujeme? Tu sme zhrnuli všetko, čo nám Maruška nadiktovala. Tí, čo fánky robievate, zrejme máte svoje vlastné zoznamy surovín i postupy. Ale tí, čo by ste to chceli vyskúšať po prvý krát, nájdete recept. No, fanky sa tradične robia na fašiangi. Môžu sa spraviť aj mimo roku, ale sú to teda tradičné fašiangové jedlá. Pripravila som si hladkú múku, špeciálnu, mám ju tu už preosiatu. Dáme si jeden tvaroch, mäkký tvaroch, jednu kocku. Čiže nie hrudkovitý, ale ten jemný však. Áno, je to jemný tvaroch, maslo. V mojom starom recepte mám za 2 50 korun, takže asi 65 gramov masla. 1,5 lyžičky kryštálového cukru. Ďalej ide 1,5 lyžici sody bikarbóny. Nepoužívame sem kvasnice, nepoužíva sa prášok do pečiva. Takže pomerne jednoduchý recept, pretože nemusíme čakať. Štipku soli, no, trolilinku ešte. 2 vajíčka. Celé? 2 celé vajíčka. Takže 2 vajíčka. Máme tam všetko. A môžeme miesiť. Tak, najlepšia je ruka však. Najlepšia je ruka, lebo aj ten tvaroh sa musí jednoducho vypracovať. Ako niektorí hovoria, že ho rozmixujú, ale teda má sa používať mäkký tvaroh, takže on mäkký je. A keď sú tam teda nejaké tie hrudvočky malinké len, tak to nevadí, to sa vypracuje všetko rukou. A to sa hovorí, že aj tá teplota tej ruky robí svoje, takže to cestičko je vláčnejšie, dobre sa vypracuje s tou rukou. A vy máte nádherný kroj a ešte by ste nám mohli povedať, odkiaľ ho máte? Z mesta Polčianok. Takže toto bol náš kroj z toho 1930 a ďalej. Bol tento kašmírový kroj. Na sviatky sme mali aj hodvábny kroj. Zastierku mám takú pracovnú, aby som si kroj a zastierku teda takúto sviatočnú nezašpinila. Tak to je krásne, že ste ich zachovali. Áno, a že ich udržiavate. Áno. A vo folklornej skupine Topolnica teda vystupujeme a mávame rôzne scénky aj a tam sa tie kroje obliekajú. Aj tancujete? Áno, aj. A veľmi rada. No, to je úžasné. Ja veľmi rada tancujem. Spievame a ja rada tancujem. To je krásne. Tancovať treba celý život. No. A zanútite niekedy aj pri miesení cesta, keď sa vám nedarí? Áno, áno, zanútime si a povieme si aj, Pane Bože, pomáhaj. Alebo Matička drahá nebeská, stoj pri nás. Krásne. Aby sa to cesto pekne vypracovalo, aby to bolo dobre, tak, ako to má byť. To je pekné. Robíme to po receptoch našej babky ešte a našich mám. Receptov na fanky je naozaj veľa a ten náš je špecificky práve v tom, že sme tam dali ten jemný tvaroh však. Áno, áno. Toto je môj najobľúbenejší recept na fanky. Je tam ten tvaroh a je tam to maslo a to robí tie fanky také fajnové, jemné, také mekučké. Tak tie sme si obľúbili najviac, tak tie najčastejšie robím. Takže teraz ste už začali... Teraz som už začala vykrajovať fanky. To, do takých kosoštvorcov to vykrajujeme. Ešte teda tam dáme dve čiarky. Hej. A spravíme aj trojuholničky. Takto. Čo znamená vlastne Otec, Syn a Duch Svätý. Takže má to vlastne aj takú symboliku. Pretože fanky sa inak volajú aj Božie milosti. A takto vykrojené idú rovno na olej však? Áno, takto idú na olej.